Vidím, že si tu už nemám ani kde sadnúť. Tam väčšinou sedávajú ľudia. A kedy tu Mirka naposledy vysávala? Neviem. Asi v deň tvojho pohrebu. No to vidím. Koberec je celý došliapaný. Aj tak sem chcem dať, Lino. Je to o mnoho praktickejšie. Chceš niečo? Pracujem. Nie, nie, ja už idem. Len som vám chcela oznámiť, že tu môžete ďalej bývať. Vybavila som to. Super. Stálo ma to dosť veľkú snahu. No, sama si to skomplikovala. Môžeš sa mi aspoň pozerať do očí, keď už si taká protivná? Zavri ten počítač. Babka, ja pracujem. Čo chceš? Čo za hlúposti ste to vymysleli s tým očenášom? Ty si naozaj myslíš, že sem budú Rakúšania chodiť nechať si robiť zuby? Áno. Je to o polovicu lacnejšie. Ako si mohla tak riskovať a zveriť cudziemu človeku toľko peňazí? Dalibor nie je cudzí. Naozaj? Hm? A čo si o ňom vedela tak 3 týždne dozadu? No. No? Tak, že je úspešný zubár a že žije v Bratislave. Mhm. Tak prečo sa potom vrátil do Krivého, ak je tak úspešný? Chce sa posunúť. Chce skúsiť niečo na vlastnú päsť. Za tvoje peniaze. Teba musí asi veľmi štvať, že už nechcem prevláčať škatule cez hranicu, však? Tie škatule nás dlhé roky veľmi slušne živili. Za cenu obrovského rizika. Ja už o to nemám záujem. Petra, v tomto kraji sa legálne zbohatnúť nedá. Dobre, ďakujem za rady, babka. Ak dovolíš, pracujem. Dobre, ale potom sa mi nechoď sťažovať, že potrebuješ pomoc. Nikto už nemá záujem o tvoj názor. Stále si to nepochopila?